aby sa zo zahraničia urýchlene vrátili na územie Spojených štátov. Ministerstvo obrany dnes zverejnilo predbežnú bilanciu útoku na Pentagon. Podľa nej zahynulo asi 190 ľudí, takže prvé odhady o 800 obetiach sa nepotvrdili. Svetová tlač špekuluje o možnom postupe NATO. Aliancia v noci na dnes rozhodla, že uplatní pravidlá o kolektívnej obrane. Znamená to, že útok na jedného zo spojencov sa považuje za útok na celú alianciu. Podľa niektorých zdrojov by NATO mohlo zaútočiť na Afganistan, avšak samotný Brusel to poprel. FBI nevylúčila možnosť, že unesené lietadlo, ktoré sa zrútilo v Pensylvánii, zostrelili americké bezpečnostné sily. Niektorí miestni obyvatelia údajne videli nad sebou dve lietadlá. Rozosievanie strachu v Spojených štátoch pokračuje. Bombové poplachy dnes zaznamenali v newyorskom Empire State Building aj v Pentagone. Oba boli falošné. Podľa zatiaľ nepotvrdených informácií ohlásili bombu aj na newyorskom letisku LaGuardia. Podľa starostu New Yorku Rudolfa Giulianiho je v meste momentálne nezvestných minimálne 4763 ľudí. Úrady potvrdili 94 mŕtvych. Mimoriadne ťažké chvíle prežívajú tí, ktorí mali príbuzných či známych priamo v zasiahnutých budovách, prípadne v unesených lietadlách. Jedným z nich je Sean Hughes zo San Francisca. Jeho manželka Melissa bola vo súdny deň vo Svetovom obchodnom centre na ekonomickej konferencii. Na domáci odkazovač ešte stihla nahrať správu. Sean, it's me. I just wanted to let you know I love you and I'm stuck in this building in New York. A plane hit the building or a bomb went off. We don't know, but there's lots of smoke and I just wanted you to know that I love you always. Bye. Hneď som zapol televíziu. Videl som väžu plnú dymu. Dokážete si vôbec predstaviť moje myšlienky a strach? Podobné drámy teraz prežívajú tisícky ďalších ľudí. New York je plný zúfalcov, ktorí veria v nemožné a čakajú na svojich blízkych. Pamiatku obetí si uctievajú aj mimo Spojených štátov. Pred americké veľvyslanectvá či štátne budovy ľudia spontánne nosia kvety a sviečky a modlia sa za vyhasnuté životy. Európska únia vyhlásila zajtrajšok za deň celoeurópskeho smútku. Tragické udalosti v Amerike urýchlia rozširovanie Európskej únie o krajiny strednej a východnej Európy. V Bruseli to dnes vyhlásil komisár pre rozšírenie Günther Verheugen. A poďme na domácu pôdu. Slovensko sa pridalo k krajinám Európskej únie a na zajtra vyhlásilo deň smútku. Straty na životoch slovenských občanov pri teroristických útokoch sa zatiaľ nepotvrdili. Oficiálne miesta však stále nevedia vylúčiť, či sú medzi zranenými a nezvestnými aj Slováci. Na Slovensku stále platia zvýšené bezpečnostné opatrenia. Podľa premiéra Dzurindu však nie je dôvod znepokojovať obyvateľov Slovenska. Vláda už v uplynulých dňoch prijala všetko potrebné pre bezpečnosť tejto krajiny. My si naozaj musíme dávať pozor, aby na jednej strane sme urobili všetko, čo je potrebné, ale na strane druhej, aby sme nepredramatizovávali veci. Česká republika pristúpila po útorkových udalostiach v Spojených štátoch amerických k zákazu nepravidelných letov nad svojím územím. Šéf slovenského kabinetu však na teraz nevedel, aký postoj v tomto smere zaujme Slovensko. Nepriama bola jeho odpoveď na otázku, či sprísnime režim na hranici s Ukrajinou. Nerad by som bol, keby sme opatreniami urážali niektorý susedný štát alebo dávali zámienku na zhoršenie našich bilaterálnych vzťahov. Ak sa vojská Severoatlantickej aliancie rozhodnú k vojenskej operácii, vláda bude postupovať podobne ako v čase kosovskej krízy. Jedno je isté. Budeme reagovať včas, rýchlo a naše reakcie budú plne kompatibilné s našou zahraničnou politikou. O dopadoch útorkových udalostí v Amerike na ďalšie rozširovanie aliancie hovoril slovenský premiér s kanadským kolegom. Pán premiér Kretien to vyjadril brilantne, keď mi na to odpovedal veľmi stručnou anglickou vetou "the sooner the better". To znamená, že čím skôr, tým lepšie. Čierny útorok v Amerike zmobilizoval aj slovenských záchranárov, ktorí sú pri vojnového stavu. Afgánske obyvateľstvo sa so strachom pripravuje na americké nálety. Izraelčania dnes ostreľovali tábor pod palestínskou správou. Európska únia vyhlásila na zajtra deň smútku. Slovensko sa pripája. Dobrý večer. Pripravený je súhrn udalostí dnešného dňa. Aj dnes budú prevažne zamerané na dianie, ktoré súvisí so situáciou v Spojených štátoch. V týchto chvíľach začal zasadať Kongres USA.
Podľa predbežných informácií má zvážiť vyhlásenie vojnového stavu ako reakciu na tragický útorok. Nepredpokladá sa však, že by dnes kongres toto rozhodnutie mohol prijať, pretože k vyhláseniu vojnového stavu treba najprv odhaliť vinníka. Atmosféru v USA popisuje spolupracovník tlačovej agentúry Slovenskej republiky Erik Stražan. 9 z 10 Američanov si v týchto chvíľach želá, aby Spojené štáty vojensky potrestali tých, ktorí sú zodpovední za teroristické útoky v New Yorku a na Pentagon pri Washingtone. Keby sa mal kongres riadiť známym hlas ľudu, hlas Boží, stíhačky F-16 by už v týchto chvíľach museli štartovať z materských lietadlových amerických lodí. V Amerike však o takejto vážnej akcii rozhoduje nielen prezident, ale aj kongres. Snemovňa reprezentantov rokovala včera do polnoci. Odzneli prejavy plné patriotizmu. Debata pripomínala atmosféru z augusta 68 v Československu. Až dnes Senát v týchto chvíľach začína rokovať, koľko miliard dolárov uvoľní dodatočne do rozpočtu Pentagonu. Naposledy americký kongres schválil vtedajšiemu prezidentovi Bushovi staršiemu vojenskú akciu proti Iraku v roku 1991. Teraz jeho syn Bush mladší žiada plnú moc proti nepriateľovi, na ktorého zrejme tanky nebude možno použiť. Ako sme vás už včera v Novinách Plus informovali, Rada Severoatlantickej aliancie dospela k historickému rozhodnutiu. Ak sa potvrdí, že teroristické útoky proti Spojeným štátom boli vedené zo zahraničia, NATO pristúpi k uplatneniu 5. článku Washingtonskej zmluvy. V článku sa hovorí o tom, že agresia voči jednému z členov NATO je agresiou voči celej aliancii a ostatní spojenci sú povinní prísť postihnutej krajine na pomoc. Včerajšie rozhodnutie Rady NATO sa zapíše do histórie, pretože aliancia poprvýkrát od svojho vzniku pristúpila k uplatneniu článku o kolektívnej obrane. Tento článok vznikol počas studenej vojny, podľa šéfa aliancie Georgea Robertsona však vo svete ohrozenom medzinárodným terorizmom platí dodnes. NATO teraz považuje Spojené štáty za obeť agresie a ako to Washington požiada, všetci členovia aliancie musia byť pripravení poskytnúť mu pomoc, vrátane pomoci vojenskej. Spojenci však zasiahnu len v prípade, ak sa potvrdí, že teroristické útoky boli vedené zo zahraničia. NATO preto zatiaľ stále čaká, kedy Washington identifikuje páchateľov a určí spôsob, ako chce voči nim postupovať. Pozorovatelia však usudzujú, že Spojené štáty, ktoré sú po vojenskej stránke najlepšie vybaveným členom NATO, v skutočnosti nemajú záujem o vojenskú pomoc zo strany ostatných spojencov. Uplatnenie článku o kolektívnej obrane chcú využiť skôr na to, aby si zo strany aliancie zabezpečili politickú legitimitu pre prípadné tvrdé vojenské protiútoky, o ktorých Washington čoraz otvorenejšie hovorí. Z Bruselu Elena Linceniová, Slovenská televízia. Americké bezpečnostné služby začali najrozsiahlejšie pátranie vo svojej histórii. Na odhalenie okolností útokov sa podieľa vyše 7 000 agentov, príslušníkov bezpečnostných síl a analytikov. Podľa doterajších informácií útoky pripravilo a zrealizovalo približne 50 ľudí. Biely dom je pritom na 95% presvedčený, že za nimi stojí saúdsko-arabský milionár Usama bin Ladín. 44-ročný Usama bin Ladín svoju účasť na útokoch dôrazne poprel. Podľa arabskej tlače sa však vrhol na zem, ďakoval Bohu za údery a vyhlásil: Jestvujú tisícky mladých moslimov, ktorí sú pripravení bojovať vo svätej vojne, aby sa zapáčili Allahovi. Sú inteligentní a majú vojenské vedomosti aj v boji s chemickými a biologickými zbraňami. Sú pripravení urobiť všetko, čo im prikážeme. Podľa týchto záberov možno usudzovať, že bin Ladín sa nemýli. Najhľadanejší muž na svete má od roku 1996 svoju základňu v afganských horách, kde žije pod ochranou hnutia Taliban. Predstavitelia Talibanu to však popierajú. V tejto súvislosti sa objavili informácie, že Spojené štáty a NATO plánujú útok na Afganistan. Hovorca aliancie to dnes dôrazne dementoval. Podľa bruselských znalcov je pravdepodobné, že USA budú v prípade odvety konať radšej samostatne, bez spojencov. OSN a ďalšie mimovládne organizácie už stiahli z Afganistanu všetkých svojich pracovníkov.
Svoje základne opustili aj arabskí fundamentalisti. Ľudia v Afganistane sa boja, údajne už kopú vojenské zákopy. Arabský svet apeluje na Spojené štáty, aby zvážili svoje ďalšie kroky a tvrdí, že odveta bez presvedčivých dôkazov proti nepriateľovi bude morálne neopodstatnená. Podľa mnohých komentárov Spojené štáty sa mohli útokom vyhnúť, ak by Washington vyriešil blízkovýchodný problém. Izraelský premiér Ariel Sharon prirovnal palestínskeho vodcu Jasira Arafata k saúdsko-arabskému teroristovi Osamovi bin Ladinovi. Podľa Palestínčanov je Sharonovo stanovisko zamerané na ospravedlnenie izraelskej vojenskej agresie proti nim. Izraelská armáda dnes zaútočila na viaceré palestínske mestá. O život pritom prišli 4 Palestínčania. Izraelskí vojaci podľa palestínskych zdrojov zničili v Dženíne sídlo miestnych úradov. Predchádzajúci zásah izraelskej armády proti Dženínu si vyžiadal životy 10 osôb. Izraelská armáda tieto útoky potvrdila a uviedla, že v Dženíne zničila generálny štáb, ktorý riadil elitnú gardu palestínskeho prezidenta Jasira Arafata a spravodajské služby. Izraelské jednotky dnes vstúpili aj do palestínskej samosprávnej oblasti mesta Jericho a údajne zaútočili aj na výcvikové centrum, ktoré využívajú palestínske sily. Newyorské ulice sú stále plné prachu a hrôzy. Po krvavých atentátoch je nezvestných minimálne 4763 osôb. Len pri útoku na Pentagon zahynulo najmenej 190 ľudí. Tieto čísla pritom nie sú ešte stále presné a ďalej porastú. Záchranári pracujú noc i deň. Prehľadávajú trosky, opatrne odstraňujú ruiny mrakodrapov. Hľadajú osoby, ktoré mohli prežiť. V New Yorku zatiaľ identifikovali 94 obetí, okrem toho nachádzajú mnoho častí neznámych tiel. Stále je nezvestných 300 požiarníkov a asi 60 policajtov. Nemocnice už prijali najmenej 2000 ľudí. Nádeje na záchranu živých sa každú hodinu zmenšujú. Blízky však neprestávajú dúfať. A plane hit the building or a bomb went off. We don't know, but there's lots of smoke, and we just wanted you to know that I love you always. Najhoršie je to, že tam teraz nemôžem byť. Informoval som sa na 4 rôzne lety. Ak by som mohol ísť na východné pobrežie a nejako pomáhať, bolo by to oveľa lepšie. Na zoznamy nezvestných pribúdajú nové mená. Príbuzní blúdia ulicami s fotografiami, stoja v dlhých radoch pred nemocnicami. Je to ako hľadať ihlu v kope sena. Teraz je to skutočne tak. Len sa modlím, aby to všetko dobre dopadlo. Je to silný a láskavý človek. Iba dúfam, že ho nájdeme. Zajtrajší deň bude v USA národným dňom modlitieb a spomienok. Smútok vyhlásili aj v Európe. Pamiatku obetí si uctí celý svet. Aj vďaka telefonátom cestujúcich z unesených lietadiel vyšetrovatelia postupne skladajú mozaiku toho, čo sa skutočne v osudný útorok stalo. V posledných minútach pred smrťou sa niektorým pasažierom podarilo spojiť s príbuznými a opísať situáciu na palube. Ozbrojení muži dovliekli letušky k dverám pilotnej kabíny a pobodali ich nožmi. Ich výkriky prinútili pilotov otvoriť dvere kabíny a odovzdať kontrolu nad lietadlom teroristom. Túto scénu opísal niekoľko sekúnd pred smrťou jeden z cestujúcich svojmu otcovi. Peter Hanson cestoval s manželkou a dieťaťom lietadlom spoločnosti United Airlines, ktoré narazilo do jedného z mrakodrapov obchodného centra v New Yorku. Pilot Boeingu, ktorý zasiahol druhú väžu, po celý čas nechal zapnutý mikrofón. Vyhrážky únoscov tak počuli nielen cestujúci, ale aj kontrolná väža. Tretie lietadlo malo namierené na Bielý dom. Tesne pred útokom sa ale teroristi dozvedeli, že prezident vo svojom sídle nie je a nasmerovali stroj na Pentagon. Štvrté lietadlo rozhodne nemalo skončiť na periférii Pittsburghu. Jeho cieľom bol pôvodne špeciál amerického prezidenta. Na palube uneseného stroja sa však odohral zúfalý zápas medzi cestujúcimi a teroristami. Svedčí o tom telefonát Thomasa Barnetta, ktorý zavolal svojej žene a povedal: "Viem, že všetci zomrieme. Traja z nás sa ale pokúsime niečo urobiť."
Čoraz častejšie sa objavujú úvahy politikov, že udalosti v Amerike ovplyvnia aj rozširovanie NATO. Predseda vlády Mikuláš Dzurinda dnes skonštatoval, že vývoj udalostí túto otázku nepochybne otvoril. V sobotu sa preto stretne s ministrami obrany a zahraničných vecí. Chce sa s nimi dohodnúť, ako bude Slovensko postupovať, aby vylepšilo svoje šance na skoré prijatie do aliancie. Ako posledné udalosti ovplyvnia rozširovanie Severoatlantickej aliancie, na to budú nepochybne hľadať odpoveď aj Spojené štáty a ich spojenci, vyhlásil dnes premiér Mikuláš Dzurinda po návrate z Kanady. Takúto otázku položil on osobne svojmu kanadskému partnerovi Jeanovi Chrétienovi. Pán premiér, spoločnosť. Americký senát schválil rezolúciu, ktorá umožňuje prezidentovi Bushovi použiť proti teroristom silu. Minister obrany Spojených štátov navrhol prezidentovi mobilizáciu 50 000 záložníkov. Trestne stíhaný sudca z Veľkého Krtíša sa uchádza o post sudcu na Najvyššom súde. Dnešné televízne noviny s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Americký senát dnes jednomyselne schválil návrh zákona, ktorý umožňuje prezidentovi Georgeovi Bushovi použiť silu proti teroristom zodpovedným za atentáty v New Yorku a Washingtone. Rezolúcia síce nie je oficiálnym vyhlásením vojny, Bushovi však otvára priestor na ozbrojenú odvetu. Klasické vojenské prostriedky však nebudú na víťazstvo nad teroristami stačiť. Americký minister obrany Donald Rumsfeld zvažuje, že povolá 50 000 záložníkov. Americké bojové stíhačky sú na 26 základniach vo vysokom stupni pohotovosti. V prípade poplachu majú byť piloti schopní vzlietnúť do 15 minút. Išlo by o najväčšiu mobilizáciu od vojny v Perskom zálive v roku 1991. Americký minister zahraničných vecí Colin Powell potvrdil, že Spojené štáty považujú za hlavného organizátora útorňajšieho útoku Usamu bin Ladína, ktorý žije v Afganistane. Predstavitelia hnutia Taliban dnes pohrozili odvetou, ak USA zaútočia na Afganistan a vyzvali na zjednotenie moslimov proti Spojeným štátom. Pátracie týmy dnes objavili obe čierne skrinky uneseného lietadla Boeing 757, ktorým teroristi vrazili do budovy Pentagonu. Vyšetrovatelia si od nich sľubujú informácie o priebehu letu. Žiadna osoba podozrivá z účasti na útorkových teroristických útokoch sa podľa informácií FBI nenachádza vo vyšetrovacej väzbe v New Yorku. Žiadna súvislosť s útorkovými atentátmi sa tak nepotvrdila. Interpol dnes vytvoril prvú špeciálnu jednotku na získanie informácií a pomoc americkým úradom. Doterajšia tragická bilancia hovorí o vyše 4700 nezvestných v New Yorku. Z trosiek Svetového obchodného centra vytiahli 94 tiel. V Pentagone je okolo 200 obetí. Pri atentátoch údajne nezahynul žiadny slovenský občan. V Spojených štátoch bol dnešný deň modlitieb a spomienok. Európska komisia na dnes vyhlásila celoeurópsky deň smútku. Európa si dnes napoludnie pripomenula 3 minútami ticha útorkové teroristické útoky. Pápež Ján Pavol II prerušil dnešný plánovaný program a modlitbou si uctil obete útokov. Budovy Svetového obchodného centra v New Yorku boli dokončené v roku 1970 a stali sa v tom období najvyššími stavbami na svete. 110 poschodové symboly Ameriky sa v utorok zrútili po tom, čo do nich narazili 2 lietadlá unesené teroristami. V oboch budovách bolo zamestnaných okolo 50 000 ľudí. Dvojičky boli skonštruované ako bezpečný systém, ktorý mal odolať akýmkoľvek nástrahám. Na stavbe kolosu sa podieľal tým 14 architektov. Každé poschodie bolo postavené ako samostatná jednotka. V prípade požiaru sa nepriedušne uzavrelo. Ohrození zamestnanci mali v takomto prípade čakať na evakuáciu. S možnosťou silnej explózie však nikto nerátal. Ani 239 výťahov nepomohlo ľuďom uniknúť z horiaceho pekla. Lietadlo totiž prerazilo oceľovú konštrukciu a následný výbuch a vysoká teplota z horiaceho paliva rozstavila rad nosných stĺpov. Horné poschodia tak začali padať ako domino. Spodná časť mrakodrapu nemohla odolať pádu horných 40 poschodí. Statika sa narušila a budovy dvojčiek sa zrútili ako po plánovanom odstrele. V New Yorku padali tisícky tón betónu, ocele a skla. Na mieste dnes už neexistujúcej dominanty Manhattanu sa budú k oblohe opäť týčiť nové veže. Potvrdil to starosta New Yorku Rudolph Giuliani. Symbol mesta bude podľa neho ešte krajší a žiarivejší ako v minulosti. Spojené štáty sa pripravujú na odvetné opatrenia. Už vo štvrtok vyzvali Pakistán na uzavretie hraníc s Afganistanom a požiadali o povolenie preletu cez pakistanské územie v prípade vojenskej akcie.
O možnom útoku proti Afganistanu informoval americký diplomat aj Turkménsko. Z Washingtonu nám telefonoval analytik pre Centrum na obranné informácie Tomáš Valášek. Reakcia USA na útoky proti New Yorku a Washingtonu zrejme prebehne v dvoch vlnách. Ako prvý krok sa dá očakávať vojenský zásah podľa všetkého na Blízkom východe. Presné plány nie sú jasné. Možný je bombový a raketový útok a dokonca aj zásah špeciálnych jednotiek priamo na zemi. Spojené štáty už raz bombardovali Afganistan v roku 1998, potom čo skupina Osamu bin Ladena vyhodila do vzduchu americké veľvyslanectvá v Kenii a v Tanzánii. Bin Laden sa vtedy ale priamym škodám vyhol a ak sa potvrdí, že je skutočne zodpovedný za útorňajší útok, Washington sa bude snažiť tentokrát použiť efektívnejšie prostriedky ako naposledy. Ten prvý krok ale bude iba viac menej symbolický v tom zmysle, že sa nedá realisticky očakávať zničenie teroristickej skupiny alebo terorizmu ako problému jedným jediným útokom. Rozhodujúci bude ďalší postup. Spojené štáty sa chystajú na dlhodobú špionážnu, vojenskú a diplomatickú kampaň proti terorizmu. Výdavky na obranu už začali rásť. Chystá sa infúzia asi $40 miliárd do vojenského rozpočtu. Zrastie tlak aj na spojencov, aby sa pridali k Spojeným štátom. NATO a Rusko už oficiálne ponúkli pomoc. Neoficiálne sa už zvažujú konkrétne podoby tejto pomoci, či už použitie základní v Európe alebo v Ázii, alebo priama účasť spojencov na vojenských operáciách. V tomto smere bude veľmi dôležitá reakcia na prvé kroky Spojených štátov. Momentálne si sympatia prakticky celého sveta na strane USA, ak by však Washington použil neprimeranú silu alebo reagoval predčasne bez dôkazov o vine, tak sa verejná mienka môže rýchle obrátiť proti nim a hrozí odrieknutie pomoci. Prvý chybný krok by tak mohol prekaziť úspech celej dlhodobej kampane proti terorizmu. Pre televíziu Markíza Tomáš Valášek z Washingtonu. Hneď potom, ako svet obletela správa o teroristických útokoch na strategické ciele v Spojených štátoch, zriadilo Slovenské ministerstvo zahraničných vecí tiesňovú linku. Od útorka dodnes na ňu telefonovalo takmer 600 občanov, ktorí chceli zistiť informácie o svojich príbuzných, ktorí sa v čase nešťastia nachádzali v New Yorku alebo Washingtone. Telefonické linky do Ameriky boli totiž beznádejne preťažené. Ministerstvo zahraničných vecí, prosím. Približne 150 krát denne aj v noci takto vyzváňa krízová linka konzulárneho odboru, kde sa zúfali občania pokúšajú získať informácie o blízkych, ktorí sa im od utorkovej tragédie neozvali. Pokiaľ tí študenti alebo slovenskí občania, ktorí sa nachádzajú v Spojených štátoch, kontaktujú našu ambasádu vo Washingtone, že sú živí a zdraví, tak automaticky zasiela tieto informácie potom sem na konzulárny odbor a my keď máme kontakt na tých ľudí, ktorí sa pýtali, tak ich kontaktujeme, respektíve keď sa budú pýtať, tak môžeme povedať potom výsledok toho pátrania. Na krízovú telefónnu linku našťastie netelefonoval nikto, komu by niekto z príbuzných alebo známych pracoval priamo v niektorej zo zasiahnutých budov. V tejto chvíli ešte stále nemožno s istotou vylúčiť, ani že sa na palubách unesených lietadiel nenachádzal žiaden Slovák. Ministerstvo zahraničných vecí totiž ešte stále nedisponuje úplným zoznamom pasažierov. Fakt, že udalosti v Amerike hlboko zasiahli aj do duší Slovákov, potvrdzoval dnes dlhý rad pred miestnosťou s kondolenčnou knihou. Je mi to veľmi ľúto, čo sa stalo. Myslím si, že je povinnosťou každého slušného človeka vyjadriť sústrasť s nevinnými ľuďmi. Pokladám si to za povinnosť takto vyjadriť spoluúčasť. Mal by to urobiť asi každý, kto cíti takúto potrebu. Ak sa našim občanom ešte nepodarilo získať informácie o príbuzných, ktorí by mohli byť medzi zranenými, majú ešte možnosť obrátiť sa na Slovenský Červený kríž. Ten je priamo nakontaktovaný na Americký Červený kríž a našu ambasádu v Spojených štátoch amerických. Miriam Žiaková, televízia Markíza. Aj v slovenských školách, podnikoch a na úradoch si dnes ľudia uctili pamiatku obetí utorkovej tragédie v New Yorku a Washingtone. Slovensko sa tak pripojilo k štátom Európskej únie a na pravé poludne zavládlo všade trojminútové ticho. V Bratislave sa na pravé poludne rozozvučali zvony a život akoby sa na chvíľu zastavil. Najintenzívnejšie bolo cítiť čierny útorok pred americkou ambasádou. Nikto nič nehovoril, každý len mlkvo pozeral. Pred americkým zastupiteľstvom od útorka pribúdajú kvety a kondolenčné pozdravy. Boh ti žehnaj Amerika, sme s tebou Amerika. Amerika buď silná, nevzdávaj sa. To všetko je v odkazoch od Slovákov. Veríme, že bude mier. Je to hrozné, dotklo sa to každého. Tak som z toho hotová, lebo my tam máme syna a 6 vnúčat. Ale my verím, že vyhráme. Je to, myslím, memento boja proti každému násiliu. Podáme si raz už ruky a aby tomuto všetkému bolo koniec. Lebo takto sa skutočne ďalej žiť nedá. Zahynuli tam úplne nevinní ľudia, ktorí nič netušia, zišli do práce, vykonávali si svoje povinnosti a fanatici, barbari
z ničoho nič ich pripravili o životy a jednoducho proti tomu každý slušný človek musí protestovať.